Vítam vás na pozápasovej tlačovej konferencii po stretnutí HC Prešov Pingvins HK95 Považská Bystrica. Najprv dostane slovo hostujúci, poradca trénera, pán Jozef Zavadil. Nech sa páči. Tak ja nemôžem povedať nič, len zagratulovať domácim víťazstvu. Aj keď musím povedať proste, že po tej prvej tretine, kde to vypadalo skutočne na úterák, začali si hrať zrejme svoj hokej a mysleli si, že zápas je vyhratý a my možná pri trochu šťastia sme mohli si aj bodík odviesť, ale za ten výkon, ktorý sme predvedli v prvej tretine, si to určite nezaslúžime a proste nemám čo povedať, akurát toľko, že aby sme sa šťastne dostali domov po 4-hodinovej ceste a čo viac povedať na toto. Priestor pre domáceho trénera, pána Tomka. Ja nemám čo hodnotiť v tomto zápase, akurát môžem hodnotiť možno prvých 8-10 minút a 50 minút proste to sa nedá hodnotiť. To nebol výkon, to bola hanba. Tí diváci, ktorí tu prišli pozrieť na ten hokej, si to nezaslúžili z našej strany. Hej. Takto vyzerá zrejme naša slovenská hlava. Ako náhle sa trošku ukážeme hokej, uspokojíme sa, začneme hrať, predsa nemôžeme 10 minút hrať hokej a od 10. minúty hrať niečo úplne iné. To proste, to nie je systém, to je mentálna príprava na zápas, mentálny odchod zo zápasu, hej, a môžeme byť radi, že sa nám to nevypomstilo. To je všetko, čo k tomu zápasu ja poviem. Ja mám na vás otázku, pán Tomko. Týka sa to kádra. Chýba ešte Juraj Prokop, ktorý mal zvýšené teploty. A Trnovic Jindřich Hamdul zo Znojma údajne ako zaujal vás, ale ešte nemá papiere vybavené, je to pravda? Ešte nemá papiere, vybavujú sa ešte transferkarta, registrácia do nášho klubu, takže uvidíme, kedy sa to vyvinie na ceste. Čakáme ešte za Vladom Solomončakom, ktorý už mu horí pod riťou, už najradšej by priletel sem, ale chudák cestoval 600 km z Penzy do Moskvy, aby prišiel do Bratislavy, ale v Moskve ho nepustili do lietadla, tak sa musel vrátiť a čakáme za kartou, čakáme za dokumentami, aby sme mu mohli poslať, aby mohol sem pricestovať. To isté, na tom istom je aj Kamaľov, čiže čakáme, dávame to dokopy. Je pravdou, že teraz ten náš zdravotný stav nás trošku rozhodil. Hrali sme posledné zápasy len na tie 3 pätorky a chlapci sa vracajú, ale to nie je ospravedlnenie, myslím, na dnešný výkon. Spokojnosť s dvojicou Gavalier Švihalek, pretože podľa mňa sú vyrovnaní tí brankári, dostávajú šancu, raz chytá jeden, raz druhý. Tak asi taký istý pohľad máte na to aj vy? No myslím si, že keby na všetkých postoch bola tak vyrovnaná, takí vyrovnaní hráči ako zatiaľ od začiatku sezóny títo dvaja, tak myslím si, že by to bolo podstatne lepšie. Aj preto ich stále striedame po určitých zápasoch, vidíme na tréningu, ako pracujú, alebo nejaké trošku zaváhania, keď majú, vidíme, že nie sú v tom, tak to vymeníme. Ale my sme radi, že môžeme striedať obidvoch brankárov a obidvaja brankári vlastne si svoju prácu odvedú a ak to tak pôjde ďalej, tak chceli by sme to určite do play-off a už potom by sme si určili možno toho, ktorý už bude jednotka, potom bude dvojka a eventuálne sa to potom vymení na dlhšiu dobu.